V piatok 22. júna školáci 1. stupňa základnej školy na Bernulákovej prežili vyučovací deň celkom inak. Namiesto skúšania či diktátov ich čakala úplne iná previerka vlastných schopností a nadania. Na ďalšom ročníku školskej olympiády mohli predviesť svoju fyzickú kondíciu a zdatnosť. V tomto školskom roku sme usporiadali už tretí ročník našej športovej olympiády pre žiakov 1. stupňa. Včera sme dali priestor prvýkrát aj našim starším žiakom 5. až 9. ročníka, aby nám ukázali, čo v nich športové je. Hlavným zámerom je stále viac a viac detí nám sedia doma alebo v škole, to vidíme pri tabletoch, pri mobiloch, takže chceme im ukázať, aký je šport v živote dôležitý, aby súťažili dnes v duchu fair play a aby urobili niečo pre svoje zdravie. Počas školského roku mohli nám ukázať, čo v nich je v prírodovedných rôznych súťažiach, predmetových olympiádach a dnes nám ukážu, čo vedia, ako vedia behať, ako vedia skákať a rôzne iné atletické disciplíny. Po slávnostnom otvorení olympiády a po spoločnej rozcvičke sa školáci pod dohľadom ich starších kamarátov pustili s chuťou do športového zápolenia. Rozdelení do vekových kategórií, zvlášť chlapci a dievčatá, súťažili v behu na 50 metrov a 200 metrov, v skoku z miesta do diaľky, v hode medicínbalom. Zmiešané družstva každého ročníka potom pretekali v štafetovom behu. Výkony troch najlepších v každej vekovej kategórii a v disciplíne boli odmenené diplomom. Najúspešnejšie družstva v štafetovom behu získali zlaté medaily. Kto mal chuť a dostatok energie, mohol sa zabaviť a rozhýbať aj pri ďalších nesúťažných aktivitách, napríklad v skákaní vo vreci, v skákaní cez švihadlo či v hádzaní na cieľ. Hoci bola olympiáda predovšetkým o súťažení, byť tým najlepším či najrychlejším nebolo najdôležitejšie. Všetci, ktorí sa olympiády zúčastnili, mohli odchádzať s pocitom, že urobili to správne k upevneniu svojho zdravia i zdatnosti.